Predstavenie mužského humanoidného robota v Saudskej Arábii nevyšlo celkom podľa plánu. Počas prezentácie stála reportérka televízie siete Al Arabia Ravaya Kasemová pred Mohamedom, tak sa asi volal ten nešťastník, a prihovárala sa publiku. Robot náhle natiahol ruku dopredu, aby sa dotkol jej zadku, na čo sa reportérka obrátila a prísne na robota zagánila. Používatelia sociálnych sietí obvinili robota z nevhodného správania. Majitelia humanoida vyhlásili, že robot je plne autonómny a funguje nezávisle od priamej ľudskej kontroly. Po preskúmaní záberov zistili, že u Mohameda síce nenastali žiadne odchýlky od očakávaného správania, ale pre istotu príjmu dodatočné opatrenia, aby zabránili komukoľvek približiť sa k robotovi v rámci jeho rozsahu pohybu. Ja ho tu aj mám. Toto ani nevieš, ktorý je, že? Aby neviem, či dovidíte, ale ten v tej... To je jasné, ten v tom modrom. Uteráku, tento. No. Humanoid. Vôbec to je zaujímavé, že humanoid Mohamed. To už chýba, ale radšej humanoid ako hemeroid, osobne si myslím. Ale nie sú sami. Muhammad nie je sám, tento humanoid, pretože nezávisle od priamej ľudskej kontroly funguje u nás celá plejada významných politických osobností. Dokonca, že aj založili už, že slovenskí národní humanoidi. Nebudem menovať, ale všetci vieme, nie? Je to také... zvláštne toto, lebo my sa bojíme tých robotov a týchto veci, ale ja som teraz po poslednej skúsenosti zistil, že radšej niekto robia oni. My sme boli s mojou ženou v Rakúsku na lyžovačke a na takom svahu sme vošli do také reštaurácie aj s našim malým dieťaťom do sedačky, dáme si jedlo a takto. A tam už predstavte si, servíroval ten robot. Že oni si objednali jedlo, on už prišiel taký ten... Položil vám to jedlo, vyložil vám to na ten stôl. A ja som si všimol, vždy keď prišiel, mne vyložil, nášmu synovi vyložil, a moje žene vyložil a urobil, že... Žmurkol na ňu. A hovorím, že to čo je? Tak druhýkrát, keď išiel, nám niesol druhé jedlo po tej polievke, tak som tak schválne, ak prichádzal, som tak chytil moju manželku, nech vidí, že my sme tu spolu. Patrí. Hej. A on znovu na ňu, že... Tak keď to spravil tretíkrát, som si zavolal vedúceho, hovorím, prepáčte, to čo je, tu robot žmurka na moju ženu? A on že, prepáčte, a čo sa vám na tom... A on že, no tak na mňa nikto nežmurká, no. Hej, že no on má na tej strane, má to žmurkanie, to je také ako, že... Hovorím, ne, to sa mi nepáči, to nech sa, niekto to nedieje. Počujte, prišiel dezert, prišiel normálny čašník a žmurkol na mňa. Ja som sa preľakol. Teraz som vzal vercu, prečo toto čo bolo, že tu na mňa žmurka čašník, tak my vám to chceli nejak vykompenzovať. Hovorím, že nech radšej príde ten robot, nech žmurka na moju ženu, že ja... Takže dávajte bolo si to treba. Áno. Ale tu vzniknú veľké problémy, že môže byť konflikt, to skončí na súde, že tvoj humanoid sexuálne obťažoval môjho humanoida. Ja tu by som iba dodal, akože seriózne. Žiadne srandičky. Lebo ono, tá umelá inteligencia je fascinujúci vynález. A tento humanoid je súčasťou tej umelej inteligencie. Ona sa totiž učí a tá umelá inteligencia a sama dokáže rozhodovať, čo je... o sebe úžasné, ale v podstate aj trochu nebezpečné, lebo ak máte napríklad, že, lebo ide z toho aj trošku strach, lebo ak máte tlačiareň, tak ona spraví len to, čo ty od nej, čo jej rozkážeš. Ona sama od seba neurobí nič, kdežto AI, umelá inteligencia, ona tieto naše príkazy nepotrebuje. A to je také, ako naozaj z toho ide trochu strach. Ja sa bojím, že budúci ten konflikt svetový bude práve súboj medzi umelou inteligenciou a ľudskou hlúposťou. Docent doktor Sašmári, prehovoril teda. Nie, ale ide z toho, ide určite z toho strach. Mňa to potešilo fakt táto správa, že dačo ľudského je aj v tom humanoide, že proste mu to nedalo, tak nejaká prdelka pekná. Že mňa to naozaj potešilo. A ak to teda urobil, tak oni to tam aj zdôvodne, že možno to mohol byť aj taký skrat, tak som si
predstavila, to sa často hovorí, vy muži to často hovoríte, nie, že si s manželkou na recepcii a sa odplížiš niekde a tam nejakú ženu poboskáš a ona povie, to čo si urobila? Vieš čo, ja neviem, prečo som ju poboskala. To bol taký skrat. Vy sa vyhovárate, že je to skrat, keď, že? Keď niečo také urobí. A my to máme len jeden obvod. Aj ten skratuje.